Vítajte pri 17. Štiavnickom magazíne, ktorý vám prináša záznam z rokovania Mestského zastupiteľstva. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážený poslanecký zbor, zamestnanci mestskej samosprávy, vážení prítomní. V zmysle zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších zmien a doplnkov paragrafu 12 odsek 1 a paragrafu 13 odsek 4a otváram zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Banskej Štiavnici s dátumom 24. apríl 2013. Pristúpime k prerokovaniu bodu číslo 3, návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Banská Štiavnica o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Banská Štiavnica. Materiál predkladá pani prednostka inžinierka Nikolajová, spracovala ho inžinierka Nikolajová a inžinierka Lievajová, vedúca ekonomického oddelenia. Jedná sa o materiál, ktorý je spracovaný v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy v znení neskorších doplnkov, čiže v súlade so zákonom 583 z roku 2004. S tým, že toto všeobecne záväzné nariadenie presne špecifikuje v nadväznosti na platný zákon, ako poskytovať a na aký účel dotácie z rozpočtu mesta. Všeobecne záväzné nariadenie, tak ako hovorí zákon, spočívajú v ňom tieto základné zmeny, a to je, že právnické osoby, ktorých zriaďovateľom alebo zakladateľom je mesto, nepredkladajú projekty ani nemôžu predkladať projekty podľa tohto všeobecne záväzného nariadenia ani v súlade s citovaným zákonom 583 o rozpočtových pravidlách. Spresnené je tam smerovanie dotácií z rozpočtu mesta, doplnená je tam oblasť zdravotníctva, služby na podporu regionálneho rozvoja a zamestnanosti. Všeobecne záväzné nariadenie, tak ako ukladá zákon, bolo vyvesené na úradnej tabuli s tým, že dňom 8.4. začala plynúť doba 10 dní, počas ktorej prebiehalo pripomienkové konanie v rámci zákonom stanoveného termínu. Nebola do podateľne ani na mestský úrad, ani spracovateľovi doručená žiadna pripomienka od občanov alebo iných fyzických a právnických osôb k tomuto návrhu všeobecne záväzného nariadenia. Všeobecne záväzné nariadenie prerokovala Mestská rada 16. apríla, ktorá dala tieto pripomienky, tak ako ich máte uvedené v dôvodovej správe. Poprvé v paragrafe 5 bod F text rozšíriť nasledovne. F. Prínos do propagácie histórie mesta a kultúrneho dedičstva UNESCO. Pripomienka bola akceptovaná a je zapracovaná v tomto návrhu všeobecne záväzného nariadenia. V paragrafe 5 bod G text rozšíriť nasledovne.
G. Aktívna účasť na kultúrno-spoločenských podujatiach usporiadaných mestom. Pripomienka je zapracovaná, bola akceptovaná, je zapracovaná do návrhu všeobecne záväzného nariadenia. V paragrafe 7, bod 10, písmeno F, zmení text nasledovne. F. Ustanovenie o povinnosti žiadateľa uvie, že akcia je uskutočnená s finančnou podporou mesta Banská Štiavnica a toto aj zdokladovať pri vyúčtovaní dotácie. Pripomienka bola akceptovaná, je zapracovaná do návrhu všeobecne záväzného nariadenia. V paragrafe 8, bod 1 a doplniť následovne. A primátor mesta v čiastke do 2000 eur vrátane. Pripomienka bola akceptovaná, je zapracovaná do návrhu všeobecne záväzného nariadenia. Toto všeobecne záväzné nariadenie prerokovali aj komisia ekonomická ho odporúčila schváliť. Komisia výstavby zobrala toto na vedomie. Komisia obchodu, služieb a cestovného ruchu, kde odporúčila, alebo teda navrhli prijať tento návrh všeobecne záväzného nariadenia o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta po doplnení paragrafu 9 odsek 3 písmeno E nasledovne služby a aktivity na podporu regionálneho rozvoja a zamestnanosti. Všeobecne záväzné nariadenie, návrh, ktorý dnes prerokúvame, vlastne prešiel zmenami aj v tom zmysle, že sú tam presnejšie definované tak jednak základné pojmy, ako aj účel a smerovanie dotácií, oblasti pre poskytovanie dotácií, žiadosti, ako sa predkladajú, čo musia obsahovať tieto žiadosti, postup pri rozdeľovaní dotácie z rozpočtu, kde je definované aj ktorá komisia mestského zastupiteľstva o čom rozhoduje. V prípade, že v paragrafe 7 postup pri rozdeľovaní dotácií odseku 7 máte, že v prípade, že v rozpočte mesta nie je schválené finančné krytie na poskytnutie dotácií, ale v priebehu kalendárneho roka sa toto finančné krytie vytvorí a schváli mestským zastupiteľstvom určí termín uzávierky prijímania žiadosti o poskytnutie dotácií, ako aj ostatné termíny súvisiace so spracovaním žiadosti primátor mesta. Termíny budú zverejnené v Štiavnických novinách a na internetovej stránke mesta. Ďalej je tam prerokovanie, celý postup, ako sa tieto žiadosti prerokovávajú a zúčtovanie dotácie, termíny, dokedy sa dotácia musí zúčtovať, aké doklady. Súčasťou tohto všeobecne záväzného nariadenia je aj žiadosť o poskytnutie dotácie podľa tohto všeobecne záväzného nariadenia. Otváram rozprávu. Pán poslanec, pán inžinier Čabák a potom pán poslanec Mravec. Nech sa páči. Jednu poznámku chcem práve povedať k paragrafu 7, odstavec 7, ktorý pani primátorka si aj spomínala, lebo momentálne sa nachádzame v tomto režime, ktorý paragraf 7 a bod 7 a odstavec 7 rieši alebo o tom hovorí, takže to je len taký akcent na to, že tí, ktorí podali žiadosti na poskytnutie dotácií, samozrejme minulý rok, na tento rok
alebo v decembri minulého roku na tento rok nebolo schválené v rozpočte žiadne finančné krytie, čiže ak schválime všeobecne záväzné nariadenie, pri zmene rozpočtu schválime jednotlivé položky na dotácie a môže sa teda pani primátorka určí termíny na predkladanie žiadostí. To som chcel zdôrazniť, aby to bolo také jasnejšie. A teda tie žiadosti z minulého roku nebudú v tej podobe, bude tam spôsob komunikácie s tými predkladateľmi, že budú musieť byť spracované podľa tohto nového všeobecne záväzného nariadenia. V podstate sa nedochádza nejakým zásadným zmenám, len na prílohách sa menia hlavičky vzhľadom na pridelené číslo VZN a možno nejaké zmeny v číslovaní jednotlivých odstavcov, ktoré určujú pravidla. Ak sa nemýlim, ak som to dobre si prečítal. Ďakujem pekne. Naozaj, tak ako hovoril pán poslanec Čabák, pokiaľ sa vyčlenia finančné prostriedky, rozhodne sa, oznámi sa, dá von. S tým toto musí nadobudnúť po schválení samozrejme účinnosť a tie žiadosti tých, ktorí dali, sa im oznámi, musia dať na nové tlačivá, lebo žiadosti ani nemôžu byť akceptované skôr, ako je schválené a účinné toto všeobecne záväzné nariadenie, pretože musí byť v súlade s týmto novým všeobecne záväzným nariadením, pokiaľ sa schváli. Pán poslanec Mravec, nech sa páči. Len týmto bodom, práve som si vypísal paragrafom znení číslo 7, je striktne stanovené, na čo sa nedajú použiť finančné prostriedky. Nie v rámci toho VZN-ka jedine, čo je teda ľúto alebo chýba. Tá možnosť, ktorú kedysi za oných čias mávala komisia, že prideľovala finančné prostriedky práve na tom poslednom znení investícií do nehnuteľného majetku, to boli tie bežné, také drobné stavebné úpravy. To znamená, že táto aktivita sa v plnom rozsahu presúva len do rozpočtu mesta. Už sa to nedá riešiť týmto spôsobom. Bez ohľadu na to, či to bol právnický subjekt alebo fyzická osoba. Je to možná na škodu, ale neviem, či je to takto úplne striktne stanovené v štátnom zákone. Druhá vec, v paragrafu číslo 8 chcem navrhnúť sumu, zníženie sumy do 2000 eur na 1000 eur. Vychádzame z toho jednoduchého dôvodu, nie že tu nejde o nedôveru, ide len o ten systém, keď si zoberieme, ktorý je citovaný predtým, potom všetkom kontrolnom mechanizme vlastne podľa mňa nejde o nič, len o to, že budú všetky dotácie zverejnené kompletne, nielen teda na internete, a to chcem dať v rámci paragrafu 11, že predkladajú sa všetky tie pridelené dotácie na webovej stránke mesta, alebo teda sa zverejňujú, tak aby sme my ten materiál dostali aj na rokovanie mestského zastupiteľstva, aj keď v podobe správy. Všetky dotácie, ktoré pridelené v danom roku boli, s prípadným komentárom aj tým, ako sa darí naplniť ich kontrolu. Možno aj po skúsenostiach z minulých rokov, kde bol problém s vyúčtovaním. Takže paragrafom v znení 8 to je znižiť na 1000 eur a v paragrafom v znení 11 to je predkladaní na vyúčtovanie, že by boli predložené aj na dorokovanie mestského zastupiteľstva ako informatívna správa. To je všetko. Dobre, ďakujem pekne. Chce ešte niekto? Nikto? Takže je tu návrh na uznesenie. Mestská rada, Mestské zastupiteľstvo po zmysle paragrafu 6 odsek 1 zákona číslo 369 z roku 90 o obecnom zriadení v znení neskorších zmien a doplnkova paragrafu 7 zákona Národnej rady SR číslo 583/2004 z zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy v znení neskorších
neskorších zmien a doplnkov uznie sa na všeobecne záväznom nariadení mesta Banská Štiavnica. Číslo sa doplní o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Banská Štiavnica. Má niekto k tomuto uzneseniu doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh? Ja som na to autor. Áno, nech sa páči. Tak chcem uviesť, aby v tom paragrafovom znení číslo bola suma do 2000 eur, vrátane znížená na sumu 1000 eur. A nad 1000 eur rozhodovalo mestské zastupiteľstvo. Dobre, ďakujem pekne. Takže má ešte niekto k úprave uznesenia doplňujúce alebo pozmenujúce návrhy? Nikto. Takže budeme hlasovať najprv o návrhu Mestskej rady, ktorá odporúčila toto uznesenie prijať, a po druhé budeme hlasovať o návrhu s tým, že bude schválené toto všeobecne záväzné nariadenie so zmenou v paragrafe 8 odsek 1 písmeno A. Aj B tým pádom. Či už bola ukončená diskusia? Teraz neviem, pani primátorka si čítala návrh z komisie, či ho treba ešte raz, či neviem, čo hovorí rokovací poriadok, či treba návrh z komisie, ktorý je daný v materiáli písomne, ešte raz uviesť, predložiť, alebo sa považuje tým, že je v zápise a schválený uznesením komisie, považovať za predložený, o ktorom sa má hlasovať. No je tam návrh, ktorý je z komisie, ja som ho prečítala, keď on z tých komisí... To je paragraf 9, bod 3 písmeno E. Áno, v ktorom sa píše, Kamka, prečítajte zo zákona, čo tam je. Toto ani veľmi so zákonom priamo nesúvisí. To je len doplnené slovo, lebo máme v bode E služby, zatiaľ máme služby na podporu regionálneho rozvoja a zamestnanosti, že bude teda o nich rozhodovať Komisia cestovného ruchu, obchodu a služieb. Je doplnené o slovo služby a aktivity. V podstate vo zákone sa hovorí, že teda môže sa poskytnúť na podporu všeobecne prospešných služieb. Čo to môže byť? To je podľa mňa tá slova. Netuším. Ale podľa mňa služby, ale keď sa tam to slovo aktivity doplne, to asi by sa neporučí. Dobre, tak dáme ako návrh z komisie doplniť ešte ten paragraf 9. 3E. Tak, ako som to zapísala. Paragraf 9, bod 3, písmeno E. Nasledovne s tým, že sa tam doplní služby a aktivity na podporu regionálneho rozvoja zamestnanosti. Čiže hlasovať budeme. Poprvé budeme hlasovať, prečítam ešte raz, návrh, ktorý išiel z Mestskej rady. A po druhé budeme hlasovať za schválenie toho všeobecne záväzného nariadenia s doplnkom prvého návrhu pána poslanca Mravca a druhého návrhu ako návrhu, ktorý dáva Komisia regionálneho obchodu, služieb a cestovného ruchu. Dobre, takže zaprezentujte sa.
Takže prvé hlasujeme o návrhu z Mestskej rady. Mestská rada v zmysle paragrafu odporúča uznieť sa na tomto všeobecne záväznom nariadení. Zaprezentujte sa, prezentovaných 14. Hlasujte, prosím. Za 7, proti nikto, zdržalo sa 6, nehlasoval 1. Tam treba trojpätinovú väčšinu, to znamená, že toto neprešlo. Budeme hlasovať o návrhu všeobecne záväzného nariadenia s doplnkami, tými dvomi, ktoré dal pán poslanec Mravec a z Komisie obchodu, služieb a cestovného ruchu. O každom návrhu zvlášť. Dobre, budeme teda hlasovať o každom návrhu zvlášť. Budeme hlasovať o všeobecnom záväznom nariadení po A. Uznie sa s doplnkom, ktorý predložil pán poslanec Mravec. Treba ho zopakovať, tú zmenu, či nie? Nie. Tak poprosím vás, zaprezentujte sa. Prezentovaných 14. Hlasujte, poprosím vás. Za 10, proti 3, zdržal sa 1. Prítomných 14. Koľko treba na trojpätinovú? Na polovičnú. Nie je slovno. Chcem sa vybrať, musí byť. Trojpätinová musí byť. Lebo sme ho neschválili na Mestskej rade. Zle sme, lebo takto na VZN-ko treba 3/5, ale na zmenu treba nadpolovičnú. Formulácia návrhu na uznesenie nebola správna, pretože podľa rokovacieho poriadku sa má najprv rokovať o schválení pozmeňujúcich návrhov k jednotlivým tým ustanoveniam. Tie sa schvaľujú prirodzenou, prostou väčšinou a potom, ak sa schvália, tie sa so zapracovaním z týchto sa schvaľuje celkové VZN-ko. Dobre, tak ideme hlasovať. Ideme o pozmeňujúcich návrhoch. Pozmeňujúci návrh pána poslanca Mravca. Treba ho prečítať? Nie. Tak poprosím vás, zaprezentujte sa. Za 9, proti 4, zdržal sa nikto, hlasoval 13, to znamená, tento návrh pozmeňujúci prešiel. Budeme hlasovať o druhom návrhu z Komisie obchodu, služieb a cestovného ruchu. Tento návrh prešiel za 10, proti 3, prítomných 13, to znamená nadpolovičnou väčšinou tento návrh prešiel. To znamená, že budeme teraz hlasovať o všeobecne záväznom nariadení ako o celku s doplnkami týmito dvomi zmenami, ktoré boli schválené. Návrh, ktorý dal pán poslanec Mravec a návrh z Komisie obchodu, služieb a cestovného ruchu. Čiže Mestské zastupiteľstvo v zmysle paragrafu 6 odsek 1 zákona číslo 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších zmien a doplnkov a paragrafu 7 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 583 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy v znení neskorších zmien a doplnkov uznáša sa
na všeobecne záväznom nariadení číslo sa doplní 2013 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta. Samozrejme s tými dvomi doplnkami, ktoré boli dané. Poprosím vás, zaprezentujte sa. Za 11, proti nikto, zdržali sa 3, nehlasoval nik, prítomných 14. Konštatujem, že toto uznesenie, všeobecne záväzné nariadenie bolo schválené.